Nazdar ľudia, dneska tu máme video a ideme natočiť opening z týchto vlastne boxov. Začneme mechaboxom. OK, tak poď. 9. Napadne zase. Kamo. Zváme on tu na vás box. To 5 kamo. Čo to je, bro? Nechcem. Pumpkin box, tak poď. 11! 8! Hyperchargeka, kamo. Naberi ho. 6! Loves! Ale škoda, že nemám Ravca. Kamo, to je škoda, kamo, že ho nemám. Inak no. Ja som mu len asi ťukol, kamo. 13! Čo? Komu sa niečo musí padnúť? No jasné, bro. Na búha? Kamo, ja búha nehrávam, tak čo je? Poď! Sandy! Akože dobre. Kamo. Teraz ide to najlepšie. Mega box. Ľudia, ste pripravení? Ja hej. Tak poď. Bivina. Tak toho cítim peknú. Come on! Čakajte, ľudia, ideme sa presunúť na druhý účet. No čaute, sme už zase tu, ale sme na druhom účte a to si to tiež všetko ideme totálne pootovať. Ja som tu nebol inak dlho. Máme tu legendary skin zadarmo. To mal asi, že každý, lenže na tomto účte nemal skilla a ja, no, tak to je. Najväčší opening sveta. Poď. 5 kanónov. Ach, tak to je pekné hovno. Svietička, poď. Čo je? A na Aliho, no. Toho znamená, kamo, nemám na tomto účte a na normálnom účte ho ani nehrávam. Lebo Ali mňa akože je osobne nebaví. Takže ideme znova. Svietička. No nič. Kamo, čo to je, bro? Too epic. Too epic. Ako? Aspoň mi padlo dvojité. Super. Ja vôbec neviem, kamo, kde mám ťukať. Ale ešte, že nepadlo rare, ty vole. Two super rare. Tak. Kamo, ja to teraz... Počkaj, ešte máme jeden? Jo, už nie. 1000 coinov, ako? Pôjde. 5995. Tak poď, Wallbox. Ach, tak, to nič. Na tomto určite, kámo, skoro nehrávam, mám ho dokonca 2 roky, hej. Akože 2 roky a ja som na ňo vôbec nehral, tak to je pekná škoda. Súrka. Na hura, kamo. Zase skin, na ktorého nemám, ty vole. Ja ho nemám ani na normálnom účte, kamo. Lebo by som ho ani nehrával, tak čo je, kámo. 9. Nič. Kámo. Tak mechabox je, kámo. Kamo. Really. Tak toto bol, kamo, najviac. Akože. Hrozné, kamo. Som tu hore v rohu. 12. Čože? Tak poď, Beaskin. To je tento, kámo, akože nemusí byť akože legendary a tak, ale kámo, je akože fakt dobrý, hej. Akože aspoň niečo padlo. Hej. Labox. A zase megabox nemáme nakoniec. Kámo, to bude tak, kámo, keď nám niečo nepadne z megaboxu, ty vole, tak to bude extrém. Musí nám niečo dobre padnúť. Poď, na toto tlačítko z boku. Kevina. A od kamo.
Kamo, aspoň nejaký skin. No, aspoň nejaký, kamo. Ale je to skin, hej, takže... No pohoda. Akože nebolo to úplne zlé. A ľudia, piatok vlastne budeme dostávať Ultra Trophy Box, takže z toho určite bude video. Takže ideme sa presunúť na môj účet. No sme sa pripojili zase na tento. No a keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Počkaj, what the hell? Čo? Kamo, čože? To je nové, kamo. A toto, kamo, Prestige. Kamo, 1000. Tak to určite, kamo. Na to natočím akože môj kamarát. Už má. Vlastne aj to je môj kamarát Eríček a čo na ňo, kamo. Jaký je vyúdený? Kamo, čo? A kamo, to je nové? Kamo, tento Arik, kamo, tiež akože... Tak to ne, bro. Tak to ne! Kamo, tak to je môj akože najlepší friend, no, vidíte to. Takže keď sa vám toto video páčilo, počkaj, skúsite na moje... No vidíte, ja to mám totálne na hovno, kamo. Ale že brutálne. No ja nehrávam nikoho, ja dám iba toto. Takže, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite plesknúť like, plesknúť odber a čaute.